to najjednoduchšie je kdekoľvek dieťa mi spí v kočíku, tak ja sa prechádzam, čo je úlet, lebo dneska, keď vidím moderné mamičky, tak ona kráča, dieťa sa na ňu pozerá a ona pred sebou má mobil a vybavuje si správy, takže to dieťa už hneď má program. Toto je veľmi dôležitá vec pre maminku, takže ja keď vyrastiem, tak túto dôležitú vec tiež musím mať. A potom rodičia revú na deti, že prečo máš mobil v ruke, prečo sa stále chceš hrať, ale odjak živa tie mamičky to vprogramujú tým deťom a oni by mali, že som na prechádzke, je čas, dieťa mi spí, tak ja môžem cvičiť dýchové cvičenie aj s kočíkom a idem 1, 2, 3, 4 nádych, 1, 2, 3, 4, 5, 6 a môžem kdekoľvek ten dých trénovať, môžem cestou v autobuse, v čakárni, kdekoľvek, keď si človek len zobere, keby dal, že 2 minúty denne si dá každú hodinu, či každú hodinu 2 minúty, tak máte obrovský výsledok a o rok vaša energetika je úplne niekde inde.